Modlíme sa, aby spoločenstvá s náročnejším spolužitím nepodľahli pokušeniu použiť násilie z etnických, politických, náboženských alebo ideologických pohnútok. Ježišu, Pán našich dejín, verný spoločník a živá prítomnosť. Ty sa nikdy neunavíš prísť nám v ústrety. Tu sme, potrebujeme Tvoj pokoj. Žijeme v časoch strachu a rozdelenia. Niekedy sa správame, ako by sme boli sami. Budujeme múry, ktoré nás od seba oddeľujú. Zabúdame, že sme bratia a sestry. Pošli nám svojho ducha, Pane, aby v nás znovu roznietil túžbu porozumieť jeden druhému. Počúvať, žiť spolu s úctou a spolucítením. Daj nám odvahu hľadať cesty dialógu, aby sme na konflikty reagovali gestami bratstva a otvorili svoje srdcia druhým bez strachu z rozdielov. Urob nás staviteľmi mostov, schopnými prekonávať hranice a ideológie, schopnými vidieť druhých očami srdca a uznať v každom človeku nedotknuteľnú dôstojnosť. Pomáhaj nám vytvoriť priestor, kde môže vzkvitať nádej, kde rozdielnosť nie je hrozbou, ale bohatstvo, ktoré nás robí ľudskejšími. Amen.